Čo? Nikto neprišiel? Akože nikto, ja už som tu. Dobre, ale niekto s mozgom. Roberta, a teraz nie, prosím ťa, teraz nie. Čo ti je? Nič. Nie, niečo ti je, lebo keď sa so mnou nehádaš, niečo ti je. Hovor. No, Roberta, pozri. Pozri sa na mňa. Čo ti je? Nie. Miguel ma tak tiež smie vidieť. Ukry ma! Ahojte. Ahojte. Čo je, My už Mia? ideme. Mia, čo ti je? Nič. Počuj, Nie, Mia. už sme na odchode, jasné? Nie, musíme trénovať. Čo ste Nie, šiši, musíme my trénovať. teraz nemôžeme, teda Mia je indisponovaná, takže odchádzame, sú to ženské záležitosti, pochopte to. Ahojte. Ženské? Hej, namiesto lamentovania by si mala radšej myslieť na to, ako tú kačicu Sabrinu odstaviť. No, ale keď ja neviem. Niekedy si myslím, že Miguel je do nej zamilovaný. Tak to si nemyslím. A poviem ti, že tá baba sa mi vôbec nepáči, vôbec. Konečne máme rovnaký názor, ale... Ale nie je to len Miguel, čo ma stále veľmi trápi. A čo sa ešte deje? To ja. Niekedy si myslím, že som taká veľmi prázdna. Neviem. Som naozaj až taká hlúpa, že mi nič nevychádza. Nie. Niekedy neviem, čo mám robiť. Nie. Mia, nie. Viem, že niečo urobiť môžeš. Urob niečo, prečo sa budeš cítiť dobre. Niečo, čo bude užitočné. Ale čo také užitočné? Cítila si sa dobre, keď sme robili benefičný koncert. Áno. Vidíš? Môžeme robiť takýto typ veci. Máš pravdu. Jasné. Myslím, že aj ja môžem Sabrine darovať veci, aby ich dala tým deťom. Nie. Mia, nie. Ona pomôže tým deťom, to je v poriadku, ale je to dobré pre ňu. My musíme urobiť niečo iné, pomôcť iným ľuďom. Dobre. Tak dobre.